tento výsledok prikrášli možno Hecl. Hecl stále s pukom na hokejke. Hecl, jeho puk bol tečovaný, dostal sa k nemu Viedenský. 5. gól prichádza 2 sekundy pred koncom 3. tretiny. Marek Viedenský včera skoroval 2-krát a dnes takto zo vzduchu sklepol puk za bezmocného Tomáša Fučíka. Marek Viedenský sa zapisuje teda do listiny skóre aj v dnešnom zápase. A Zvolen definitívne spečatil svoj triumf v tomto stretnutí a zostáva jediným neporazeným tímom na memoriáli Pavla Zábojníka. Pozeráme sa na tento 5. gól, ktorý Zvolenčania pridali takto zo vzduchu. Aj baseball by si mohol zahrať Marek Viedenský. Trafil to naozaj parádne. V tejto chvíli je zápas za nami. Zvolen vyhráva nad GKS Tichy výsledkom 5-2. Ostáva, zopakujem, posledným neporazeným tímom na memoriáli Pavla Zábojníka. Videli sme parádne hokejové divadlo v podaní oboch tímov a my si môžeme pozrieť zostrih momentov, ktoré o tom rozhodli. Tu vidíme úvodný gól. Jendek fantasticky našiel Maceka v predbránkovom priestore. Takto zadovkou mu ten puk naservíroval a Macek otvoril skóre tohto stretnutia. No a na tento gól dokázali ešte hostia odpovedať. Goščínsky sa takto nenápadne predral až k zakončeniu spomedzi kruhov a strelou do protipohybu brankára dokázal vyrovnať na 1-1. To bol sumár, ktorý teda uzavrel úvodnú tretinu. No a hneď v úvode, v 3. minúte tej druhej sa presadil takýmto spôsobom mladučký Stanislav Gron, ktorý výborne dosledoval túto strelu Petra Zuzina, ktorý teda Stanislav Gron popod padajúceho Fučíka dokázal ten puk poslať do bezpečia. No a toto bola tvrdá rana, kedy Olson prekonal hostujúceho gólmána vo vlastnom oslabení v presilovej hre. Tých takto výborne Beňo vypichol puk rovno do jazdy Olsona a ten bez problémov skóroval. Ale ešte aj na tento gól prišla odpoveď. Bol to Apo Ahola, ktorý vyslal takúto ďalekonosnú ranu od modrej čiary a teda skorigoval po 2 tretinách skóre na 3-2. No ale v tej záverečnej sa už presadili len domáci strelci. Marek Hecl v 16. minúte záverečnej tretiny takýmto spôsobom prekonal brankára Fučíka strelou v bližšej žrtke. No a definitívne uzavrel skóre zápasu Marek Viedenský pukom, ktorý dorazil letiaci zo vzduchu. Takže to bolo na dnes z memoriálu Pavla Zábojníka všetko. Tu vidíte ešte program 3. záverečného hracieho dňa. O 13:30 sa stretnú týmy SC Marimex Kolín a GKS Tichy. No a celý turnaj nám uzavrie súboj o 17:00, v ktorom privíta HKM Zvolen Akadémiu Budapešť. Majte sa pekne a dovidenia.